teda kedy bežne tak bolo. Ja si tebe v tých čičmách povedal. Ja keď som chodila, tak bude ešte toho. A ja? A mám jeden pohľad. Ja zvuky, ja nie. Čiže to otvorí dneska. Lanovka ešte nechodí. Dole bolo minus 16 a tu nám možno... Je niekto? Tam v ľadopade hor lesci. They know that Santa's on his way. Začína makačka. Stúpame, stúpame, stúpame. Skoro do neba. A my stále v tieni šlapeme. Len kúsek. To je tiež také. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas. Došli. Idem brzgať. Jak je tu veselo. A je slan počavečka. Potešiť. A ty teraz na čom to čítaš? Ja ich neviem. Ty taká horská, bielá. Ide na smrť, je strašená Tonka na toaletu. Ja si dám ačko. Ťažké kladívko. No, to je jedno, môžeš si vybrať. Na kuchni kam. Ty to dáš, fakt? Tak to som prekvapený. Ste videli, ako vyzerajú záchody? Fuj. To je smrad. Lyžuješ? Cepin. Tak to dala. Nie. To ma prekvapilo, dala to. Asi je trebalo. Môže čo povedať. Podľa mňa v Číne tie reštaurácie boli horšie. No čo dáme tu pložku, pokrojí dáme, ne? Tak to je iný level týchto mrazoch vystúpať do takej výšky. Na balóne. So, a mother.
sekúnd mať ruky hore na počaku a ruky, že ako mrzne, každú kajca dole.